pred víkendom ešte krátke správy v slovenskom jazyku. Nech sa páči. Prezident Alexander Vučić dnes pri príležitosti Dňa baníkov prijal ženy baničky, ktoré pracujú v rôznych baniach v Srbsku a uviedol, že 135 z nich svojou prácou a odvahou prispieva k rozvoju krajiny a k hospodárskemu rastu. To je poprvýkrát, keď sa počas tohto sviatku väčšia pozornosť venovala ženám v baniach, ktoré Vučić nazval hrdinkami. Podľa údajov nezávislého odborového zväzu kovového priemyslu Srbska v našej krajine je zamestnaných asi 30 000 baníkov. Deň baníkov sa zaznamenáva ako spomienka na 6. august v roku 1993 a na štrajky v senských baniach, kedy baníci vyhrali boj, aby sa do práce vrátili traja prepustení baníci a aby bol skrátený pracovný čas. Ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová avizovala, že 10 000 mladých ľudí čoskoro dostane príležitosť prvýkrát sa zamestnať, a to v rámci programu Môj prvý plat. Tento program štartoval vlani a mal veľký úspech, keďže vyše 8 000 mladých osôb dostalo príležitosť prvýkrát sa zamestnať. Ministerka Kisičová-Tepavčevičová vysvetlila, že takmer všetci zamestnávatelia si chcú udržať mladých, ktorí sa u nich zamestnali v rámci tohto programu. Predseda Národného zhromaždenia Ivica Dačič pobudol v Teheráne na inaugurácii nového iránskeho prezidenta Raisiho. Svojim hostiteľom prislúbil, že Srbsko dá do daru tejto krajine 50 000 dávok vakcíny Sputnik. V rozhovore s iránskymi štátnymi činiteľmi predseda parlamentu Dačič uviedol, že tradičné priateľstvo oboch krajín pramení ešte z čias bývalej Juhoslávie. 50 000 dávok vakcín je málo pre takú veľkú krajinu, ale je to priateľským gestom našej krajiny, povedal Ivica Dačič. Automoto zväz Srbska vyhlásil, že dnes na hraničnom priechode Chorgoš na východe zo Srbska osobné autá a autobusy čakajú až 4 hodiny. Na hraničnom priechode Gradina s Bulharskom sa čaká asi pol hodinu v oboch smeroch. Verejný podnik Cesty Srbska vyhlásili, že na mýtnych staniciach je prejazd plynulý. Jedine v okolí Subotice, Preliny a Starej Pazovy môže byť jazda spomalená s čakaním. Cesty Srbska upozorňujú aj na premenlivé výkyvy počasia. V niektorých častiach Srbska najmä na západe a juhovýchode sa môžu očakávať lejaky. Realizácia najväčšieho projektu výstavby a rekonštrukcie komunálnej infraštruktúry Čisté Srbsko sa oficiálne začala včera podpísaním anexu medzi rezortným ministerstvom, čínskym investorom a predstaviteľmi 14 lokálnych samospráv. V rámci prvej fázy tohto projektu bude vybudovaných 26 prevádzok na spracovanie odpadových vôd a okolo 700 km celkom novej kanalizačnej siete. Vláda plánuje v nadchádzajúcom 5-ročnom období vybudovať komunálnu infraštruktúru vo viac ako 80% lokálnych samospráv, povedal minister Tomislav Momirovič. Na území Staropazovskej obce podľa posledných údajov z Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj počas tohto týždňa bolo registrovaných 8 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Včera z 18 testovaných bol jeden prípad pozitívny, v stredu to boli 3 prípady, v pondelok 4. Dr. Duško Koldžič hovorí, že čísla pomaličky rastú, ale zatiaľ sú jednociferné, no dá sa očakávať ďalší nárast, pretože sa mnohí Staropazovčania vracajú z dovoleniek a zo zahraničia. Do COVID-ambulancie, ktorá ešte stále pracuje len predpoludním, sa denne hlási okolo 30 až 40 pacientov. Do 40 ľudí denne sa nechá aj zaočkovať v centre prevencie. V Staropazovskej obci bolo doteraz prvou dávkou zaočkovaných vyše 40% plnoletých a obidve dávky prijalo tiež okolo 40%. Lekári okrem očkovania odporúčajú aj naďalej dodržiavať pravidlo ROR, teda ruky, odstup a rúško. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj oznamuje verejnosti, že budú organizované preventívne prehliadky. Prvá na rade bude zajtra od 8. do 14. hodiny v priestoroch Centra prevencie na ulici Kráľa Petra I. a službu konajúcou bude doktorka Svetlana Dudič. V sobotu od 8. do 14. sa budú robiť ultrazvuky abdomenu na oddelení radiológie v Dome zdravia a v rovnakom čase je možnosť ísť na preventívnu prehliadku aj k očnému lekárovi na meranie očného tlaku, kde bude mať pacientov na starosti doktor Dušan Puchač. Ďalej v sobotu a v nedeľu 14. a 15. augusta od 8. do 14. hodiny sa budú robiť preventívne prehliadky hlasiviek v ORL ambulancii. Všetky tieto prehliadky sú bezplatné a nie je potrebné sa vopred objednávať.
srbská karatistka Jovana Prekovičová získala zlatú medailu na olympijských hrách v Tokiu, a to v disciplíne kumite v kategórii do 61 kg. Ide o jej osobný veľký úspech, ktorý získala vo finále vďaka víťazstvu nad Číňankou Yin Saoyan. Vodní pólisti sa po víťazstve nad Španielskom 10-9 prebojovali do finále olympijských hier, čo je tiež obrovský úspech. Volejbalistky a basketbalistky Srbska prehrali v polofinále, oba týmy prehrali s reprezentáciami Ameriky. Víkend bude polooblačný, suchý a teplý. V sobotu viac slnka, menej oblakov, teploty od 18 do 32 stupňov, vietor slabší z juhovýchodu. V nedeľu veľmi podobne, s rozdielom v maximálnej teplote, ktorá sa vyšplhá až na 37 stupňov. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavuje Jozefína, zajtra Štefánia a v nedeľu Oskar. To už bola od nás posledná informácia. Želáme vám príjemný víkend.